Ahojte, ja som Tomáš, toto je môj syn Tomi. Ahojte. A dnes sme si pre vás pripravili cvičenie s mojim synom z jeho detskej izby, ale nebudeme cvičiť sami a zavolali sme si aj našich kamarátov, ktorí sa vám sami predstavia. Ahoj, a ja som Tomi a toto je môj syn Tomi. Ahojte. Vítam vás v našej legovej izbe, tešíme sa na cvičenie s vami. Tak, na začiatok. Pred každým tréningom si spravíme rýchlu rozcvičku. Vy môžete tie cviky robiť 10 krát, my pre krátkosť času to spravíme menej krát. Takže chytíme ruky v bok a krúžime hlavou. Do jednej strany, do druhej strany. Do jednej strany, do druhej strany. A ešte raz, do druhej strany. Dobre. Teraz budeme krúžiť hlavou najskôr do jednej strany, do druhej strany. Hop! Hop! Do druhej. Teraz budeme krúžiť pážami. Najskôr budeme krúžiť vpred. Tak ideme. Raz, dva, tri. Dopredu. Dva, tri. A ideme dozadu. Raz, dva, tri. Poriadne. Dobre. Budeme jednou rukou krúžiť dopredu a druhou dozadu. Hore ruky a ideme. Raz, dva, tri. A do druhej strany. Raz, dva, tri. No toto bude ťažké. Dúfam, že vám to pôjde tak ako nám. Pozerajte na to. Dobre, Tomi. Dobre to robíš. Ďalšie cvičenie nebudeme opakovať 10 krát, ale sa snažte vydržať v tom danom cviku aspoň 10 sekúnd. Aj hore ruky a ideme dole a vždy si narátajte 10 sekúnd. Tak, spravíme si hlboký predklon, dáme ruky hore, zohneme sa. Au! Tak sa posuň! Dobre, teraz hore ruky, spravíme záklon. A snažíme sa vydržať v tej polohe aspoň 10 sekúnd. Dobre. Toto cvičenie už ako vidíte je ťažšie a to brúško cíti. Tak poďme mi hore ruky, záklon. A to je pohoda, čo ty na to? Pohoda! Teraz spravíme lastovičku, Tomi. Takže pekne na jednej nohe. Snaž sa vydržať. Rovný chrbátik, nohu vyššie. Tak. Dobre, a na druhej nohe. Výborne, super. Tak, ideme aj my lastovičku na jednej nohe. Á, to je easy. Dobre, teraz na druhej nohe. V akadémii robíme aj dýchové cvičenia. Precvičujeme si tak brušné bránicové dýchanie. To mi leží. A vlastne, čo je tam dôležité? Dýchame nosom a dýchame len do brúška. To mi správa. Ako vidíte, brúško sa mu pekne dvíha a ide dole. Aby ste to lepšie videli a aby aj deti si to vedeli kontrolovať, tak je dobré si položiť na brúško nejakú hračku. Ja ti položím loptu a pekne budeme vidieť, ako Tomi bude dýchať, ako sa tá lopta zdvíha a páda. Troška nohy vyššie a vidíte. Každé z týchto cvičení si spravte aspoň 10 opakovaní. A pekne budete takisto dýchať. Nádych, výdych. Nádych, výdych. Ďalšiu polohu, ktorú poznáme v našej akadémii, je poloha na štyroch. Volá sa nízky medveď. Snažíme sa tlačiť nohy do podložky, mať rovný chrbát, hlava je v predĺžení a dýchame opäť do brúška 10 krát. Snaží sa, aby bol spevnený, aby nechodil dopredu, dozadu. Dobre, uvoľni. Tak, dáme si teraz malého medveďa. Nízkeho medveďa mám veľmi rád. No to sa teším. Poď to mi do vysokého medveďa. Takže rozdiel je zase ten, že
Krbátik je rovný, ale kolienka už máme troška vyššie, nie sú opreté o podložku, ale zapretí sme len o chodidla. Zase, ruky sú pevné, tlačíme do podložky a snažíme sa vydržať. Dýchame do brúška 10 krát a zase musí byť pevný ako skala. No, vypadám. Hlava vyššie, krbátik rovno. Super. Dáme si vysokého medveďa. Skúste vydržať aspoň 10 sekúnd. Ale dýchajte. Ďalšie cvičenie, ktoré je už opäť náročnejšie, je stojka s dopomocou. Tak potom vyskúšame najskôr miesta. Pomôžem ti, nemusíš sa bať. Hop, hop. Špičky sú spevnené, lýtka, stehna, zadok, brucho. Pevne, no výborne, pod dole. A skús ešte aj s výkrokom. Chod dozačie. A poď teraz. A hop. Výborne. Super. Chod dole. Tak, a teraz si dáme stojku, hore ruky. Stojku spravím raz, dva. Dobre. Dnes ste to super zvládli a nakoniec si dáme stretching. Tommy si sadne a natiahne vystreté kolienka, vystreté špičky. Dole. A zase vydržíme aspoň 10-15 sekúnd. Tak, na záver si spravíme stretching, ponaťahujeme sa. Ďalšie cvičenie si dáme kobru. V tomto cvičení sa snažíme vydržať aspoň 10 sekúnd. Dobre, poďme späť. A zase si dáme aspoň 3-4 opakovania. Poď hore. Snažíme sa aj vydýchnuť. Teraz uvoľníme sa. Výborne. Ešte raz. Takže dúfam, že sa vám aj toto cvičenie páčilo. Tešíme sa na vás opäť na budúce. Ahoj! Tak, poriadne sa teraz zapíš za ruky, dýchaj, vydržím, super, môžeš sa napiť. Dúfam, že sa vám toto cvičenie páčilo a budete nás sledovať aj naďalej. Ahoj! Ahoj! Dneska som si pre vás pripravil výzvu, koľko bottle flipov dáte po sebe. Tak poďme na to. Raz, dva. Matej, ty tu čo robíš? Trénujem. No, ukáž to sem. Hop. Čaute. Čaute.